Takže čauko, dneska idem točiť s kamarátom. Áno, zdravím vás. Ideme točiť Unturned a všetko o tom dozviete sa v pôvodnom videu. To budete vidieť až zajtra. Dlho som netočil mesiac, lebo som nemal čas. Alebo aj 2 mesiace. Čas je výhovorka, najlepšia výhovorka. Časáka. Options. Minecraft. A potom budeme točiť Minecraft, Team Fortress, World of keď si stiahnem, tak aj ja. Counter Strike, Nexon Zoom, APBčko, Áno, všechno možný. Robocraft, všechno. Ale teraz budeme točiť Unturned. A ostatné sa dozviete na samotným videu. Toto video bude mať kratší, lebo to je úvodné, takže čauko.